Nenájdeme už veľa Kysučanov, ktorí si pamätajú starú rozhľadňu na Tábore. Táto tam stála do konca 50. rokov a návštevníkom sa z nej naskytol úžasný pohľad na celé Kysucké Nové Mesto, ale i na Dolné Kysuce, na fascinujúcu krásu prírody a jej malebné kysucké zákutia. Po ničivej kalamite, ktorá zasiahla celý mestský háj a po ktorej sa les niekoľko rokov musel a dodnes musí zbavovať chorých stromov, vznikla myšlienka postavenia novej rozhľadne, ktorá by slúžila návštevníkom lesa nielen na vyhliadku, ale i lesníkom a protipožiarnym hliadkam na preventívne monitorovanie lesa pred požiarom. Táto myšlienka spája oddych aj s praktickým využitím rozhľadne. A tak sa jej ujíma Urbariát pozemkové spoločenstvo Kysucké Nové Mesto, ktoré v súčasnosti obhospodaruje 720 hektárov lesných pozemkov. Túto prvotnú myšlienku pána Mariana Anteckého ideovými návrhmi doplňuje magister Ján Rajtek, projektovo spracováva inžinier Jan Vojtek spolu s inžinierom Jaroslavom Odrobiňákom, ktorý dopracováva statický posudok, a s pánom inžinierom Martinom Olešňanom, ktorý prikladá projekt požiarnej bezpečnosti. Z pôvodných dvoch návrhov, kde by bolo vhodné umiestniť rozhľadňu, jednoznačne zvíťazil Tábor pred kopcom Šerkov, a tak pán inžinier Ján Kandrík mohol realizovať zameranie tejto stavby. Pred zahájením samotnej výstavby rozhľadne firma Lesor, spoločnosť s ručením obmedzeným, zabezpečila na mieste vyťaženie kalamitných stromov. Po ňom sa mohli začať zemné práce. V prvej etape firma Petra Karasa realizuje úpravu prístupovej cesty, naváža kamenivo, vykopáva pne a následne zrovnáva celý terén. Vďaka peknému počasiu v máji v roku 2014 sa budujú základy, ktoré sú zapustené v hĺbke 160 cm a na ktoré bolo použitých 29 m3 betónu, 24 tón lomového kameňa, 650 kg oceľových profilov slúžiacich na kotvenie drevenej nadzemnej časti stavby, 1150 kg suchého betónu a 10 kusov karirohoží. V roku 2014 ešte stihli uskutočniť členovia klubu turistov z Kysuckého Nového Mesta úpravu terénu medzi vrcholovým bodom Tábora a základmi stavby. Na nešťastie počasie však prestáva prijať celému tomuto projektu a práce sú až do jary roku 2015 pozastavené. Avšak hneď s prvými jarnými lúčmi sa opätovne rozbehne výstavba nadzemnej zrubovej časti. Inžinier Karol Cabadaj sa jej profesionálne zhostil a so svojou firmou Kanadské zruby, spoločnosť s ručením obmedzeným, aj úspešne zrealizoval. Použité boli jedle z urbárskeho lesa, ktoré dosahujú najvyššiu kvalitu práve v mesiaci jún, kedy boli aj vyťažené. Nič už nestojí v ceste finálnej realizácii rozhľadne. Do jesene sa vyhotovujú podlahy, zábradlie a schody zo smrekovca. Na strechu rozhľadne sponzorsky dodáva plechovú krytinu firma Král, spoločnosť s ručením obmedzeným. Aj rok 2016 bude v znamení dokončovacích prác. S priaznivým počasím sa začne nanášanie ochranných náterov. V spolupráci s členmi klubu turistov z Kysuckého Nového Mesta budú realizované terénne úpravy okolia rozhľadne. Na oddych budú slúžiť aj dva prístrežky s lavicami a stolmi, ktoré sponzorsky dodá firma Kanadské zruby pre tých, ktorí milujú turistiku, prechádzky lesom a oddych v prírode. Zdarnosť celého projektu bude završená kolaudáciou a slávnostným otvorením rozhľadne pre širokú verejnosť. Vďaka úsiliu viacerých spoločností, firiem a dobrovoľníkov, nevynímajúc členov Urbariátu, sa tak mestský haj nestane len kúskom miesta na mape Kisúc, ale najmä atraktívnym miestom plným čistého vzduchu a zelene.
Miestom, kde zanechala stopu noha našich predkov, ale i noha nás, súčasníkov. A je len na nás, ako si budeme toto dielo ako spoločnú investíciu Urbariátu a firmy Lesor spoločnosti s ručením obmedzeným vážiť a udržiavať pre generácie, ktoré prídu po nás.